Rundič, tento raz centruje. Kleščík hlavičku, je ešte šanca. Nie je to gól. Tak predsa Trenčín neuveriteľne otáča a v nadstavenom čase dáva štvrtý gól Žaero. Tak to je neuveriteľné. Ladislav Šimčo je na infarkt, ale v pozitívnom zmysle slova aj Martin Ševela, ten si chýta tvár, Ružomberčania niektorí už na hracej ploche už neveria, že by s týmto mohli niečo urobiť. Rundič si konečne rozmyslel zakončenia. Pozrite tú obrovskú prevahu pred Kutnockým. Žaero takto pretlačil loptu za bránkovú čiaru. Trenčín zaznamenáva ďalší neuveriteľný záver. Ale teraz to bolo oveľa